Takže máme tu posledný boxík. Pre mňa highlight of the day. Manželka si tu zo mňa robí prdel. Sa na mňa cez okno pozerá. Tady máme 8 balíčkov po 3 kartách. Čiže ako nič moc. 4 balíčky. A ďalšie 4 balíčky. No, tie posledné 2 boxy ma dosť sklamali, takže dúfam, že tento nám spraví chuť. Prvý bol parádny a potom tie 2 boli veru vlážne. Takže toto sú plastové karty. Začíname Ryanom Johansenom. Komplet plastové, vidíte, priesvitné. Jak kedysi ajsky. Tady je Daniel Nurse Premiers RCčko do 249 pre Edmonton. A ešte je tu Jonas Enroth. Brankard. Brankári sú tam vkladaní na 1 na 3 balíčky. No, tu je niečo veľké. Je tu Cam Ward, zase brankár, čiže dobré. A je tu niečo pre St. Louis. Nováčik, podpísaný do 349. Lustriou z ruky. Ty Rattie pre St. Louis. Pekná kartička, ale dosť vysoký limit teda. A meno nie je moc známe. Som si nevšimol, že ten balíček bol taký hrubý. Máme tu Shane Downa. Premiers do 300. Christian Foligno pre Wild. Kartónik. A Nathan McKinnon. Ďalej, tuto máme Ricka Nesha, Premiers Marcus Granlund pre Calgary do 800, 799 a legendy, ktoré sú tam tiež, myslím, že 1 k 7 balíčkom, Guy Lafleur. Tie balíčky sú všetky hrubé, akurát, že sú tam kartóniky. Takže tu je John Tavares, Taylor Hall, Marian Gáborík, ten sa dneska darí, kartónik, no a ešte mimo kartóniku je tu pre Anaheim Corey Perry, Frozen Fabrics, je to bez limitu, ale pekná karta. Takže posledné 3 balíčky. Alex Ovečkin. Kartónik. Brankár. Ben Scrivens. Max Pacioretty. Všetko. Posledné 2 balíčky. Tu je niečo lepšie. Takže je tu Erik Karlsson, Zach Parise a je tu zase niečo paradoxne pre Chicago. 9 z 10. Autograf patch. Krásny patch. Tuevo Teravainen. Limit je tam nalepený a je to 10-ková karta, takže Chicago sa dneska hodne vydarilo. Hodne. Krásna karta. Tak Patrik má Vianoce. A Jean Beliveau. Jaká to bola legenda predtým na tom Canadiens? Nebolo to isté? Ne, nebolo. No, takže dneska toto bol break pre Chicago.
Lebo myslím, že už tady nás nič extra nečaká. Cody Hodgson, Premiers Brandon Kozun do 999. No a posledná karta je Patrick Bergeron. Ja si myslím, že za tie peniaze málo muziky, aj keď pri mne táto karta je super, vzhľadom na to, jak Teravainen hrá vo finále. Takže to je vše, přátelé.